Musíme počkať. Ako ďaleko to takto môže ísť? Teraz som mal práve nejaké problémy so signálom, že keď som bol tak dvakrát tak, jak som teraz, tak už... Že sa to ruší? Neviem presne. Buď mám zle myslenú antenu v tom trupe, že ako pod hladinou, aké by... Tinko, poď naspäť! Alebo neviem, čo presne. No, tak. Ale našťastie... Poďme, porušíme signál, dobre? Nie, je to vôbec. Jaj. Naše si to mám urobené tak, že keď sa prevrátim, tak ona sa sama prevráti naspäť. A že to má takto automaticky? Teraz mám zase za signál niečo, neviem čo to presne. Ale hej, keď sa prevráti, tak stačí počkať a ona sa sama obráti. Urobí eskimaka vlastne, aké by... Keď budeš väčší, tak budeš možno. Budeš väčší, dobre? Zase. Pozor, aby sme ich... Mám asi, tá antena má byť vertikálne, ona si asi ľahla dolu a potom to stráca signál. Musíme zase počkať. Tak sa rozlúčime. Ahoj. Odpočinúť. Lebo som jazdil moc rýchlo. Ale ona by sa mala prevrátiť naspäť sama po chvíli. Battery.